To je krásný deň. Pomoc! Došla mi nejaká správa. Čau, kamaráda. Pomoc sa mi. Richarde, majú Daniela. Idú pro ňu. Rýchlo, je neskoro. Utekám rýchlo. Je zamknuté. Počkaj, došla mi nejaká správa. Lehci, chcete odemknúť dvera, musíte nájsť kľúč. Poďme hľadať. Do nekonečna a ešte dál. Richarde, keď už sedíš, tak dávaj pozor, či to nejde nejaký chlapec z masku. Dobre? Dobre. Tak som hľadal a hľadal a hľadal. A našiel som ho. Keď som sa tam podíval, tak jupi! Richarde, už máme kľúč. Jupi! Daniel, mám ťa. Tak rád ťa vidím. Ja taký. Dobre, vráťme sa dom. To kto je? Zabijak! Mňa tam privázal. No poď, keď si trúfaš. Už skončil. To nezabolí. Domáš.